Mesto Trenčianske Teplice vyhlásilo v mesiaci jún 2023 obchodnú verejnú súťaž na prenájom lesných pozemkov na roky 2023 až 2031. Súťaž bola publikovaná na úradnej tabuli mesta, v regionálnej tlači a podmienky súťaže boli uverejnené na webovom sídle mesta. Vyhlásenie a podmienky súťaže schválilo Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach na svojom júnovom zasadnutí. Do verejnej obchodnej súťaže nám prišli dva súťažné návrhy. Pri otvorení obálok bolo zistené, že jeden z uchádzačov nesplňa dané podmienky, takže v podstate zostal jeden uchádzač. Kto ich posudzoval a akou formou to prebiehalo? Štandardne mesto ustanovuje komisiu výberovú. Je v nej vždy prednosta mestského úradu, ktorý je zodpovedný za celý chod úradu, potom príslušný pracovník, ktorý má na starosti ten referát, v tomto prípade majetok mesta, a traja poslanci sú žrebovaní za prítomnosti hlavného kontrolora. Tento systém je klasický, je to tak vždy, je to v súlade s všeobecne záväzným nariadením mesta. Víťazom obchodnej verejnej súťaže sa stal štátny podnik Lesy Slovenskej republiky, s ktorým mesto Trenčianske Teplice podpísalo zmluvu o spolupráci. Sme naozaj veľmi radi a vnímame ako veľkú česť prejavenú zo strany mesta Trenčianske Teplice, že mestské zastupiteľstvo na svojom zasadnutí rozhodlo, že budúcim užívateľom, obhospodarovateľom lesných pozemkov vo vlastníctve mesta budú práve Lesy Slovenskej republiky. Na druhej strane je to pre nás aj veľký záväzok, aby vďaka odbornému manažmentu, aký uplatňujeme v Lesoch Slovenskej republiky na základoch prírode blízkeho hospodárenia, stav lesa sa určite nezhoršil, ale minimálne zlepšil, tak aby návštevníci tohto kúpeľného mesta mohli sa do tohto priestoru vracať veľmi radi, nielen kvôli pozitívnym rekreačno-klimatickým účinkom tohto prostredia, ale aj kvôli stavu toho lesa. Čo sa týka manažmentu lesných porastov, bude sa uplatňovať prírode blízky manažment na prírode blízkych základoch. To znamená, aby bola zabezpečená relatívne trvalá existencia lesa v podstate na každej jednotke plochy. Tá kúpeľno-rekreačná funkcia bude doplnená v súčinnosti, v spolupráci s mestom Trenčianske Teplice, takisto o sieť turistických chodníkov, ktoré bude môcť široká verejnosť a kúpeľní hostia využívať spolu s dobudovaním aj infraštruktúry, ako sú lavičky, altánky alebo iný mobiliár, ktorý umožní stráviť v tomto príjemnom prostredí veľa času za účelom zlepšenia zdravotného stavu hostí. Štátny podnik prostredníctvom organizačnej zložky odštepného závodu Považie so sídlom v Trenčíne prevádzkuje jedno unikátne zariadenie v rámci, dá sa povedať, celého Slovenska. Máme špecializované zariadenie v lokalite Anton Stál v hornej časti Považia, kde vieme poskytnúť mladej generácii, deťom, žiakom základných škôl spolu aj s pedagógmi návštevu priestoru a sprostredkovať informácie o starostlivosti o les. Nielen o lese samotnom, o živočíchoch a rastlinách, ktoré súčasťou lesa sú, nielen o stromoch, semienkach, konárikoch, ale aj o vzťahoch, ktoré medzi týmito zložkami prírodného prostredia sú. Vieme už mladej generácii hovoriť o tom, čo je to ekosystém, že je zložený z množstva základných prvkov, ktoré existujú v nejakej vzájomnej súvislosti. A toto môžu deti v podstate už od raného veku pod dozorom alebo pod odborným vedením lesných pedagógov navnímať. Zároveň sme podpisovali s Lesmi Slovenskej republiky štátnym podnikom aj zmluvu o spolupráci, teda také memorandum o spolupráci, kde sme vlastne zazmluvnili, respektíve dali sme pravidlá vyučovaniu envirovýchovy v exteriéri, to znamená priamo v lese. Je to taká lesná pedagogika, ktorú sme robili viac menej teraz na báze dobrovoľných stretnutí. Vybavili sme to vždy náhodne, ale teraz sme tomu dali nejaký rámec a určili sme nejaké pravidlá. Som presvedčená, že je to veľmi dôležité, aby sme tým malým deťom, predovšetkým teda na prvom stupni sa v tomto prípade jedná o deti, aby sme im odovzdali to najlepšie, čo vieme. V tomto prípade sú to lesní pedagógovia, nie pedagógovia z našej školy, a dostanú to priamo
tú výučbu v tom lese, v tom exteriéri. My tu máme neďaleko zámoček Antonstal a bol by hriech nevyužiť toto krásne prostredie. V rámci pôsobnosti celého Slovenska na všetkých organizačných zložkách máme niekoľko stoviek takýchto vyškolených lesných pedagógov. Primárne sa orientujeme predovšetkým na sprostredkovanie základných informácií o činnostiach lesníkov, lesných hospodárov, hospodarovateľov lesa na tie mladšie ročníky na prvý, druhý stupeň základnej školy. Ale veľmi dôležité pre nás hľadiska budúcnosti je prostredkovať tieto informácie aj mladšej generácii v adolescentnom štádiu, teda pre poslucháčov stredných škôl. V tomto veku práve tá mladá generácia si tvorí svoj budúci názor na svet a aj na jednu podstatnú časť, a to je tá oblasť environmentálna. Práve preto Lesy Slovenskej republiky sa snažia veľmi intenzívne komunikovať aj s najmladšou generáciou, tou najmodernejšou formou, aká momentálne je dostupná. Ja sa veľmi teším, pretože lesnú pedagogiku som zažila s deťmi už ako učiteľka. Boli sme vtedy v Antostale a toto exkurziou som bola veľmi nadšená. Na vyučovanie, keď máte pomocky a ukazujete deťom, všetko je také statické, ale tam tí lesní pedagogovia dali možnosť deťom ovoňať plody, ukázať konkrétne semienka rastliniek, ukázať konkrétne, ako vyzerá list toho stromu. Pekne sa zahrali, si pamätám, ako sa hrali na to, že ako strom rastie, ako sa zasadí, ako vyrastie. Takže stále ja tvrdím, že čím viacej dieťa zažije, tak tým si viac zapamätám. Deti to vnímali super. Nechcelo sa nám ísť odtiaľ, pritom bola, ja neviem, asi október vtedy bol, keď sme tam boli. A keďže nielen, že boli aktivity v tom Antostale, v tom krásnom kašteli, my sme boli aj vonku, pri tých, vtedy dozreli gaštany, tak sme zbierali gaštany, oni tam mali zvieratka, ktorým sme to potom darovali. Pamätám si tam, že tam boli včely, čo bolo vtedy už škoda, lebo už to bolo zazimované, tak sme to vtedy nevideli. Ale proste to prostredie toho Antostalu, toho okolia. Tento rok mali možnosť bývali štvrtáci byť v škole v prírode. Strávili tam celý týždeň a podľa toho, čo rozprávala triedna učiteľka štvrtákov, tak deťom sa tam veľmi páčilo. Spoznávanie stromov a lesnej zvery sa učíme v 3. 4. ročníku na základnej škole. Ja by som bola rada, ja mám rada pravidelnosti, aby to bolo každý rok. Určite je to dobré na jeseň, keď všetky listy sú ešte na stromoch, že sa dá rozoznávať. A ak by to bolo vždy v rámci 1-4 každý rok na jeseň pre 3. 4. ročník, tak by som bola veľmi rada. A určite, ak by program bol zameraný tejto lesnej pedagogiky aj na 2. stupni, pretože tam tiež majú rôzne ozvetrávaní sa učia napríklad. Takže budem rada, keď by sa tento program presunul aj na 2. stupeň. V mestských lesoch o výmere okolo 280 hektárov bude do roku 2031 hospodáriť štátny podnik Lesy Slovenskej republiky organizačná zložka Považie Trenčín.